Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli mojich podcastov a dnes to bude také zhodnotenie roka 2023, ale samozrejme musí to mať aj nejaký odkaz pre vás, aby to nebolo iba o mojom živote, aj keď ja napríklad veľmi rada počúvam životný príbeh, alebo čo sa deje, alebo čo je nové. U niekoho, koho som si fakt obľúbila, ako komu tak trochu zliadám, kto sa mi zdá proste taký inšpiratívny životom a tým, čo sa mu deje a ako to zvláda. Ja sa musím priznať, že rok 2023 predstavoval pre mňa taký rok, kedy som riešila hádam najviac vecí vo svojom živote zatiaľ, alebo aspoň mám taký pocit. Bolo tam veľmi veľa zmien, veľmi veľa aj takých dôležitých zmien. Každopádne musím sa priznať, že cítila som sa vyčerpaná, ale inak ako napríklad ten predchádzajúci rok, ten predošlý rok 2022, ten bol pre mňa taký, že fakt som nevládala, nemala som na nič energiu a bol pre mňa taký, aj keby som bola v takej keby trochu beznádeji, alebo ja neviem, nemala som proste z toho roka taký pocit, ako napríklad z tohto 2023, aj keď náročný bol. Takže poďme si to zobrať z oblasti takého podľa jednotlivých životných oblastí. Tak. A je to vlastne aj taká technika koleso, že si nakreslíte koleso a vypíšete si tam dôležité oblasti vášho života, čiže väčšinou samozrejme zdravie, bývanie, partnerské vzťahy, alebo teda nejaká láska, práca, peniaze, čokoľvek potrebujete, čokoľvek je pre vás dôležité, sebarealizácia, pre mňa veľmi dôležitá vec. No dobre, takže pôjdem podľa jednotlivých oblastí a pokúsim sa vám kým povedať niečo, ale hlavne sa pristavím pri práci a sebarealizácii. A ešte trochu pri zdraví a nemôžem asi aj začať, pretože ja hádam neviem, pri akom lekárovi som ja za minulý rok fakt nebola. Pretože ako ja bývam chorá minimálne, naozaj minimálne. Ja som fakt, v rodine som sa vždy vyznačovala tým, že som ako jediná pomaly nezaľahla, hej, naozaj akože mňa choroby obchádzali, ale skôr čo viem mať, to sú chronické veci, s ktorými sa veľa nedá robiť, hej. A jedným z nich sú napríklad aj také celkom veľké bolesti chrbtice, s ktorými ja bohužiaľ bojujem proste už fakt pomaly, takmer od malička, hej, dá sa povedať, že možno nejakých 12-14, hej, permanentne skrátka niečo. No a viac menej, či som cvičila alebo necvičila, tak výsledky boli stále, povedala by som, rovnaké. A tento rok ma veľmi trápila, nie že tento, posledné asi 2 ma veľmi trápila hlavne tá hrudná, toto bude trošku psychosomatické. A viete čo? Ono ma to prešlo automaticky v momente, keď som bola na PN-ke a už to bolo také, že vlastne som bola na PN-ke, ale zároveň som vedela, že už tej práci končím, k tomu sa dostanem neskôr, že prečo. Každopádne zdá sa, že naozaj to bolo naviazané na tú prácu, v ktorej som bola, ktorá pre mňa asi evidentne predstavovala emocionálnu a teda naozaj takú záťaž. Pretože z psychosomatického hľadiska, aspoň z toho trošku, čo ja teda o tej chrbtici viem a čo sa mi tak nejak aj spája so mnou samou, je, že chrbát je vlastne tá vaša opora kostra tela, to znamená, že bude tam téma toho, že necítite oporu v živote, môže tam sa odzrkadľovať aj téma toho, že nemáte peniaze, môže sa tam odzrkadľovať to, že máte akože veľa napríklad domácich povinností, veľa práce a tak ďalej, no ale mne sa to nezdalo, že by ani jedna z tých oblastí proste na to sedela. A naozaj s nimi, až potom kto si raz povedal, jedna moja taká kamoška, mi to tak načetla, že ale to môže byť emočná záťaž. Mala pravdu, pretože naozaj v práci, v ktorej som bola, som sa cítila emočne veľmi vyťažená. Aj keď akože som sa tam podľa mňa nenadrela až tak, ale strašne ma to vysávalo po energetickej, emocionálnej, neviem ako to povedať ešte akej stránke. Takže či už veríte na psychosomatiku alebo nie, ja áno, lebo veľakrát sa mi v živote potvrdilo a pri práce už 2-krát, že som mala problém, ktorý sa tým, že som z tej práce zmizla, stratil. A to sa mi stalo už naozaj 2-krát. Raz to bol chrbát a raz to bol taký klbík na sánke, čo tiež nikto nechápal, nikde to proste nebolo vidieť a tak ďalej, no ale vidíte. OK. Takže toho som sa chvála Bohu úspešne zbavila, ale celkovo si myslím, že pre mňa ten rok 2023 naozaj bol o tom, že ja som fakt aj veľa chodila po lekároch
Uh, aj môj vlastný šéf, ešte vo vtedajšej práci sa ma pýtal, že či akože som v poriadku, ja neviem, asi si už myslel, že som tehotná, no čo už nebola pravda. Ale jednoducho ja som nefingovala nič. Ja naozaj proste v tom roku som bola chorá veľmi často a boli to také aj závažnejšie dlhodobé problémy, ktoré sa ťahali, kde no a ďalšie veci sú aj termíny u lekárov, hej, a dostupnosť tej zdravotnej starostlivosti, ale do toho nejdem. Takže zdravie bola jedna oblasť, ktorá ma fakt vysávala, mala som pocit, že som zjedla doslova aj dosť veľa liekov, výživových doplnkov. Aj že som naozaj proste už pochodila kade tade, nemám to rada, lebo sem prídete, tu vám niečo povedia, tam vám niečo povedia, hej, a tak ďalej. Takže jednoducho, ja sa najradšej tomu vyhýbam, no ale proste bola som v takých fázach a také veci som mala, ktoré bolo treba riešiť. No, takže zdravie bola jedna vec a fakt toto som si hovorila, že teda akože že proste toto je zlé, toto je fakt zlé. Lebo je to únavné, je to otravné, ak proste v priebehu celého roka musíte stále niečo riešiť. Je do toho ešte tá alergia, ktorá proste chceli ma hospitalizovať, no a tak ďalej, hej, mala som dietu, nemohla som jesť kadečo, ku svojej diete ešte, no proste veľmi veľa toho bolo v rámci zdravia naozaj. Ale neviem, ja stále verím, že proste v rámci toho zdravia sa to nejako vysvetlí, vylieči a že naozaj mnohé veci sú spôsobené možno aj tými inými oblastiami, na ktoré sú naviazané alebo Zdali sa mi veľmi príjemné veci, čo sa týka také nejakých mojich výletov. Po veľmi dlhej dobe som bola pri mori, ale ako ja som už bola pri mori, ale nikdy som nebola v takej proste veľkej destinácii, na takej fakt, že takej poriadnej dovolenke. Ja Španielsko už predsa len spada do takej kategórie, naozaj to tam tak vyzeralo, veľmi sme si to užili, napriek tomu, že už vyzeralo, že nikde nepôjdeme, pretože sa nám nič nedarilo už zohnať, zaňali sme to dosť na poslednú chvíľu a tak ďalej, no, takže nakoniec to, ako sa hovorí u nás, vypálilo najlepšie ako len mohlo a bola to super dovolenka. Takisto som sa minulý rok stiahovala do spoločného bývania, čož keď som toto urobila raz prvýkrát v živote, tak dopadlo to zle a to bývanie nefungovalo, ale zdá sa, že už som naozaj iný človek, že som už aj dospela do nejakých vecí a takisto mám skvelého partnera, takže naozaj chvála Bohu všetko funguje, aspoň zatiaľ to tak vyzerá. No, ale tá najdôležitejšia oblasť, ktorú som riešila a teraz sa tu priznám, od marca minulého roka som si zaplatila kariérne poradenstvo. Tam mi vyšlo aj na oblasť ako oblasť copywritingu, písania, hej, a toho, že budem vlastne súčasťou nejakých médií a budem tam proste tvoriť články. Tak po tejto línii ja som zhruba od Veľkej noci išla, posielala si všeličo možné, ale ukázalo sa mi, že asi to tadiaľ nepôjde a trošku som tam mala aj také, že je to super. A vzhľadom aj k tomu, že milujem písanie, tvorím blog, mám rada kozmetiku, by sa na tom dalo stavať, ale nevedela som si veľmi predstaviť tie médiá, lebo viem, že tam, neviem, jednoducho som si nevedela spojiť médiá sama so sebou, hej, takže predsa len ja som veľmi nekomerčná a veľmi taká a nesledujem ani politiku, vôbec nesledujem nejaký show business, takže myslím si, že takýto človek asi v takých, neviem, či by sa úplne našlo pre mňa a neviem, či by som úplne chcela v nejakom denníku pracovať alebo mesačníku, alebo čo ja viem, neviem. A aj sa mi to potvrdzovalo, že naozaj boli na moje žiadosti nulové reakcie alebo len veľmi také jemné a nebola som pozvaná ani na jeden pohovor. Tak som to potom uzavrela a vrátila som sa a vrátila sa mi túžba spred roka. A ešte spred tým, proste už som sa dvakrát snažila o oblasť ľudských zdrojov, kde si myslím, že jedného dňa určite zakotvím. A tu už to vyzeralo naozaj oveľa lepšie, tu sa mi už firmy pozývali ma na pohovory, ale za každým tam to zase nevyzeralo, že to vychádza, lebo poprvé ma nikam potom už nevzali, po druhé mi veľakrát rozprávali, že nemám na to zase až takú až toľko skúseností. Po tretie, ak som sa hlásila na juniorské pozície, tak v tejto oblasti je fakt mizerný plat. Takže to tam tiež nevyzeralo nejako veľmi dobre a nepodarilo sa mi nič zohnať. No a kým som ja toto záňala, tak sa udiala taká vec, ktorá sa môže každému z nás v živote stáť, a to je, že firma sa rozhodne rušiť miesta a robiť proste reštrukturalizáciu a hromadné prepušťanie, a toho súčasťou som sa stala aj ja. Nie je to nič výnimočné ani v korporáciách a presne mne sa to v korporácii aj udialo.
Ale úprimne povedané, ja som už predtým bola rozhodnutá, že tu nechcem byť, ale chcela som si niečo nové nájsť a tak odísť, tak sa mi to vlastne vyriešilo samo, že teda som nemusela už vlastne mať tú dilemu, že kedy odídem a že fakt som sa tam cítila v dôsledku istých vecí strašne emocionálne vysávaná, aj nerešpektovaná, zároveň sice bol kolektív super, ale boli tam istí ľudia, s ktorými som mala priamy kontakt a s ktorými sa naozaj nedal absolútne výjsť. Takže asi tak. Takže momentálne som na tom vlastne znova veľmi podobne, ako som bola pred 3 rokmi, kedy som si tú prácu hľadala. Avšak nejako to vnímam, že bolo rozhodnuté za mňa, pretože to rozhodnutie prišlo, to nebolo, že som sa rozhodla ja, pred tými 3 rokmi som sa rozhodla ja, tu som sa nerozhodla ja, bolo rozhodnuté za mňa, zároveň sa tým vyriešujú moje zdravotné problémy a zároveň je pravda, že ja som už sama bola tak nastavená, že už tam nechcem byť a stále som nechápala, že prečo sa mi jaksi tie podmienky stále ukazujú, že tam musím byť, hej, lebo ja som si už definitívne povedala, že ja to tam vydržím, aj keby neviem čo. Že nebudem proste dávať tú výpoveď, kým teda nebudem mať novú prácu, lebo úprimne je to takto jednoduchšie. No, takže ako vidíte, tak asi v každej jednej oblasti sa mi niečo dialo, no a zároveň som sa rozhodla, vlastne som tak spontánne dospela k tomu rozhodnutiu, že uzatvorím podnikanie, ktoré som mala a ktorému som sa venovala. Boli to koučovacie konzultácie a nejaké také veci týkajúce sa spánku, vzťahov, takého niečoho. Každopádne ja určite v tejto oblasti budem nejakým spôsobom ďalej pokračovať, ale neviem momentálne úplne presne v akom formáte, v akom štýle a tak ďalej. Ale toto rozhodnutie tiež nepovažujem za niečo, čo by ma nejak bolelo. Fakt úprimne nie. Vôbec si nemyslím, že som extrémne zlyhala, pretože ja som sa tam hlavne potýkala zase s tým, čo dosť nechcem a zistila som, že mi nesedela vôbec ani tá forma a tak ďalej. Takže tak. No a v tejto oblasti takej sebarealizácie sa mi podarilo zúčastniť na takom celodňovom bootcampe, kde nás bolo len 10. Ja som si myslela úprimne, že to bude reálna skupinová terapia, no nakoniec to bolo trošku viac také ako workshop, ale bolo to veľmi dobre, bolo to s psychológom Alešom Bednaříkom a s holkami zo skupinovej terapie z podcastu, ale tam sme mali taký čas, kedy sme si mali vzájomne niečo poradiť, čiže pracovali sme v dvojiciach, no a v rámci teda tej témy, ktorú sme momentálne tam vtedy preberali, mal každý opísať, že s čím sa teda morí tomu druhému, no a ten druhý mu mal na to dať nejaký svoj postoj, pohľad, nejak sa proste o tom porozprávať a skúsiť mu niečo poradiť. No a tá žena, s ktorou som vtedy bola v dvojici, ona úplne jasala, keď som jej proste ponúkla svoj pohľad a ja viem, že ja osobne viem pracovať aj s ľuďmi, ktorých nepoznám, ale musí to byť proste fakt osobne. Takže tak, momentálne na to nemám čas ani priestory, na osobné stretnutia treba mať hlavne priestory, takže možno je to taká nejaká vízia do budúcnosti, ak sa teda vôbec ešte niekedy odhodlám robiť nejaké konzultácie. Online určite už nebudú, toto odo mňa nechcete, ale to som sa už vyjadrovala v inom príspevku. Takže ako vidíte, tak pomenilo sa toho veľmi veľa v rôznych oblastiach. Práca, podnikanie, zdravie, to boli hádam hlavné témy môjho roka. Hlavné moje témy roka 2023. No takisto aj to bývanie, zmena bývania, zase nejaké prenastavenie sa, zvyknutie si na nejakom inom mieste, na iný režim, na iný štýl života, nastavenie poriadku a respektíve nejakých proste domácich prác, lebo o tom sa veľmi málo hovorí, o tom sa skoro vôbec nehovorí. Ako sa nejako dobre zladiť v partnerstve, čo sa týka už takýchto fakt, povedzme, pokročilejších vecí, ale neuveriteľne nevyhnutných pre vaše ďalšie zocelenie vzťahu a pre vaše ďalšie fungovanie. Tak, tým by som to dneska uzatvorila. Každopádne, hlavná tá moja správa bola, že aj keď sa nám dejú zmeny, nie každá zmena musí pre nás byť zlá. A ako vidíte, môžete ich dokonca vnímať ako ja s takým proste nádychom alebo nábojom, že je to v pohode. Hej, ja som sa naozaj z málo čoho rútila. A to ja som sa vedela rúcať dosť kedysi. Ale ako určite je to aj mnou samou, hej, nejakým tým, že už povedzme nereagujem ako som reagovala, hej, a beriem už život oveľa viacej tak nejak ako ide a
pozerám sa na to so zvedavosťou, čo z toho bude, hej, a pozerám sa, keď sa niečo zatvorí, tak sa už viem na to pozrieť, že dobre, čo nové mi príde, hej. Jasné, tak zohráva úlohu aj fakt, že keď napríklad ani k tej práci, ani vy sami nemáte extra vzťah, hej, tak asi vás veľmi nebudem brazieť, keď odídete, ale tak zase, kto má prácu, tak proste je to určite istým spôsobom obrovská istota, pretože máte zabezpečenú prácu, istý pracovný kolektív a takisto príjem mesačný, čo sú podľa mňa 3 veľmi dôležité veci a zároveň máte čím vyplniť čas a no ak vás tá práca baví, čož by podľa mňa mal byť parameter číslo 1, tak si myslím, že v tom prípade tá práca môže pre vás znamenať doslova naplnenie a môže vás doslova nabiť energiou. V opačnom prípade vás môže vybíjať a emočne vysávať presne ako mňa. Takže pozor na emočne vysávajúce práce, inak ešte poznámka k práci, ktorú som si tiež odniesla z bootcampu, ktorá súvisí s našim sebavedomím. Ak robíme prácu, kde sa naozaj my sami cítime nejak, takže nezodpovedá úplne nejaké nášmu statusu, alebo nechcem to povedať, aby to znelo tak, že je to úplne že podradná práca, ale pokiaľ vy sami to tak vnímate, že tá práca je jednoducho nejak taká rádovo pre vás úplne, že sa za ňu doslova hanbíte, alebo máte voči nej proste taký postoj, že je to niečo, čo ani sa moc nechcete priznať, že tam pracujete, tak takáto práca nám znižuje jednak sebavedomie a jednak pocit spokojnosti s vlastným životom. Hlavne myslím, že tú spokojnosť. No dobre, dosť dlhé, uvidím, ako to zostriam, či to bude až také dlhé. Každopádne, to je všetko z mojej strany, želám vám krásny rok 2024, ja sa na ňo teším, lebo som zvedavá, ako sa budem posúvať ďalej. Skúste možno aj vypozerať na veci, zmeny s takou zvedavosťou, čo vám prinesú. Tak a tým už naozaj končím. Majte sa krásne a vidíme sa, teda počujeme sa pri nejakom ďalšom podcaste. Ahojte.